Zdravím vás, sledujete Kickdown Show a dnes ideme testovať nový Range Rover Sport. Safety first. Úplne nový Range Rover Sport je predovšetkým auto, ktoré poteší vodiča, je svižný a pohotovo reaguje. Nový Sport oproti staršej generácii je postavený na klasickom Range Roveri a už nie na Land Rover Discovery. Konkrétne to znamená zníženie hmotnosti o 420 kg. Má celohliníkovú štruktúru karosérie, čo zaručuje vylepšenú bezpečnosť a efektivitu. Pomocou vzduchového pruženia sa auto zdvihne a nie je problém prevodiť sa 85 cm hlbokým potokom. Je vybavený systémom aktívneho vyrovnávania karosérie, ktorý má za úlohu redukovať náklony karosérie pri prejazde prudkými zatáčkami. Ďalšou vychytávkou, ktorá zlepšuje prejazd zatáčkami, je tzv. Torque Vectoring System. Tento systém dobrzduje v zatáčke vnútorné koleso a tým ovplyvňuje presnosť riadenia. Ak sa vám niekedy stalo, že ste nevedeli nájsť svoje auto v garáži, nezúfajte. Stačí, ak si stiahnete na váš smartfón aplikáciu, ktorá vás za ním zavedie. Pri krádeži vám auto odošle SMS správu o vlámaní. Aj v novom bezchybne koncipovanom interiéri má vodič pocit, ako by mu bolo vozidlo šité na mieru. Od silných tvarov až po plávajúcu strechu a športový sklon čelného okna, všetko je skrátka na úplne novej vyššej úrovni. Ako vidíte, kufor sa otvára elektronicky. Podľa mňa dostatočne veľký a na rodinné výlety. Momentálne predné sedadlo je nastavené na mňa. Ja meriam asi 185 cm. Poďme sa pozrieť dozadu, či sa tam zmestí. Ako vidíte, vzadu je fakt dosť miesta. Nový Sport je oproti staršej generácii o 6 cm dlhší a takmer o 18 cm širší. Rozmery a objem úplne nového vozidla mu prepožičiavajú modernejší a praktickejší vzhľad. Dizajn exteriéru je úplne nový, modernejší. Trošku sa podobá na Evoque. Máme tu ako v každom Range Roveri ovládač Terrain Response systému, ktorý nám umožňuje nastaviť auto na daný typ terénu. Tu máme napríklad Normal Mode, potom na šmiklavé cesty máme ešte dve opcie na Offroad, čo práve ideme vyskúšať. Pozrime sa, čo ukrýva motor TDV6. Tento motor zrýchli toto 2,2 tónové auto z 0 na 100 za 7,6 sekúnd. To naozaj